Začína sa vianočný Fan Life. Vaši moderátori Junior a Marcel. Príjemný dobrý večer, vítajte všetci. Servus, ahoj, začíname definitívne vianočný týždeň, je 21. decembra, pondelok a nás čakajú parádne 3 večery s Fan Rádiom s programom, ktorý sa volá Fan Life. Veľmi sa tešíme, že oslavujeme teraz nielen našich poslucháčov vo Fan Rádiu, ale aj našich divákov na našom YouTubeovom kanáli. Vítajte všetci, pozrite sa, konečne vidíte, ako vyzeráme a chápete, že samozrejme o čosi viac sa hodíme do tohto rádia. Ako do obrazovej záležitosti, ale čo je najdôležitejšie, za nami už je kapela. A ty už si išiel Driving Home for Christmas. Tak je tam ten drive. No. Je za nami kapela, ktorá je nachystaná pre vás ponúknuť vám veci, ktoré od nich určite poznáte a sú to hity, ktoré poznáte z fanrády a mnohé sme premiérovali a tešíme sa, že ich budeme počuť spoločne a vy aj vidieť, ak ste na tom YouTube v takej špeciálnej verzii, ale to nie je všetko, lebo keďže máme ten vianočný týždeň, celé to bude obohatené o takú vianočnú atmosféru aj v skladbách. A samozrejme nás a vás takisto budú sprevádzať aj rozhovory so skupinou Peter Bič Projekt. A v neposlednom rade by som rád upozornil na vysokú estetickú hodnotu niektorých členov tejto kapely. Pravda, čest výnimkám, hej. Preto nás dvoch z tej kapely vyhodili, vlastne ani nezavolali. Čo je ale dôležité, že práve teraz začíname. Čím viac my budeme rozprávať, tým menej oni budú hrať. Čiže je to ten moment, kedy končíme s debatkou. Končíme s debatkou, začíname Fan Life koncert. Užite si ho spoločne s nami, či už na YouTube, alebo pri počúvaní Fan Rádia. Peter Bič Projekt. Pekný večer. Vzduch z plúc, aj posledný lúč, zdá sa zhasol už v nebi hviezd. Snáď to bude tým lúčom posledným, nie je sa už s kým ďalej zviesť. Aj keď nevieš nájsť cestu, ktorou ísť, vždy tu niekto je, s kým sa nestratíš. Labyrintom ciest a čiernou tmou ťa prevediem vždy rád. Aj keď nevieš nájsť cestu, ktorou ísť,
a snažíš sa bdieť, zdá sa však, že spíš. Vždy ťa vyvediem z temných snov, vždy s tebou budem stáť. Púšti hasne tieň, viet už svetlo preň. Spýtať sa chceš len, kadeľ ísť. Znáť to bude to, púšťou zasnutou. Cestu, ktorou ísť, vždy tu niekto je, s kým sa nestratíš. Labyrintom cest a čiernou tmou ťa prevedie vždy rád. Aj keď nevieš nájsť cestu, ktorou ísť, a snažíš sa vdieť, zdá sa však, že spíš. Vždy ťa vyvediem z temných snov, vždy s tebou budem stáť. Vždy, keď nevieš kam, ujsť pred krikom vrát. Nie si nikdy sám, už to vieš.
Ďakujeme krásne. Takže ďakujeme. My sme kapela Peter Bič Projekt. Viktória Vargová, Tinka, Rasťo, Fero, Edo. Moje meno je Peter. Sme radi, že sme vo Fan Rádiu. Tak ideme ďalej. Ďalšia pieseň sa volá... Nedívaj sa tak. No ahojte ešte raz, vítajte. Radi vás aj vidíme, aj naši diváci a poslucháči zároveň. Ahoj, ahoj, servus, vítajte. Ahojte. No, to je stretnutie po dlhom čase, musím povedať. Áno, z očí v oči. Prídete odpremierovať pesničku, poviete, aké turné vás čaká a idete preč a tohto roku čakám turné a nič, vy ho vypredáte a nič. Aspoň viete, ako sa cíti diaľnica. Už je narysovaná, všetko zaplatené, len ešte nie je. Ako to je s tým turné? Naozaj bolo vypredané, je to pravda? Turné, áno, my sme už druhýkrát museli preložiť kvôli tomu, čo sa deje a sme radi, že tohto roku sa nám podarilo urobiť turné, ktoré sa neuskutočnilo. Urobili sme iba dva koncerty v Trnave a Bratislave, to bolo fantastické, no a potom sa to celé zavrelo, takže sme to preložili na budúci rok, na jún. Tak verím tomu, že to bude pokračovať v dobrom. Určite, určite. No, dúfam, že už nebudete ďalej prekladať. Nechcem povedať v pozitívnom duchu. Hej, rozumiem. Dobro.
No, mali ste silný rok, ale čo sa singlov týka, akože tri premiéry, Stoj čoskoro a Nedívaj sa. Je to vec, ktorá akože máte vyrátané, že koľko singlov na rok je takých, ktoré že v takej tej dobrej prevádzke, bolo to v pláne? Ja, ono, v zásade ten album Labyrinth vznikal tak, že my sme začali singlami, začali sme nejaké pesničky nahrávať a postupne sme ich dávali do rady ako single. No a potom sa nám podarilo vlastne dokončiť album, to bolo minulého roku, myslím novembri alebo decembri, novembri, no a apríli, tesne pred turné, sme chceli vyhodiť single Stoj, čo sa nám aj podarilo, aj keď to bolo také... A čo vám spravo, že ste ho vyhodili? Vyhodili sme ho ako vonku, pretože všetci sme boli doma, tak sme si povedali, že dajme ho von. Aha. No, cítili ste... Slobodu. Prepač, poď, keď chceš niečo ešte povedať k tomu. Tak my sme sa teda rozhodli, že ten single vyhodíme von a dali sme mu slobodu, keďže my všetci sme boli zavretí doma a chceli sme ľudí potešiť. Aj keď sme šli do toho s takou malou dušičkou, že či sa to uchytí, ale našlo si to poslucháčom. Toto ma zaujíma. Cítite už v skúšobni, že tá pesnička má potenciál, že naozaj, že by mohla zarezonovať v rádiách, že by mohla zarezonovať u poslucháčov? Ako to je? My nie sme muzikanti, nepoznáme tento proces, čiže... Čo sa ti rozvibruje? Že to je ono, že už škodí. To sa pýtam, ja to vieš. Tak keďže sa smeješ, už vieme. Presne si trafil. Áno, srdce sa mi rozvibruje, duša mi zapišti. A nie, samozrejme, neskladáme pesničky s tým, že poďme urobiť hity alebo niečo proste. Tam, nie je tam kalkulačka. Nie je tam taká kalkulačka. Je to vlastne, robíš to pocitovo, proste zložíš pieseň a máš z toho dobrý pocit a keď sa to ešte podarí s dobrým textom, ktorý nám vždy Vlado Kraus nejakým spôsobom podsunie, čo sa teším, tak potom už je to na tom, že či sa vo vydateľstve dohodneme, či bude single to alebo to a samozrejme ty nevieš, ako to dopadne, to nikto nevie. Jasné, ja som chcel vedieť, či už cítite tak nejak v skúšobni, že toto by mohlo zafungovať. Druhá vec, Vlado Kraus, to je neuveriteľný fenomén, pretože on vám píše úplne iné texty, ako píše iným interpretom, ale úplne iné texty. On je niekoľko osobností naraz, mám pocit. Vlado je proste fenomén, ako na Slovensku je to už dlho nebolo takýto človek, ktorý proste vycíti tú atmosféru tej piesne, pretože veľa textárov, ktorí ti napíšu text, A sám to necíti, že to tak má byť a jemu vlastne pošleme pesničku, my sa o niečom rozprávame, pošleš mu pieseň a on ti o tom pošle text. A s ním sme sa vôbec o tom nerozprávali. A my mu to nepovieme, že je to možné? Že fakt som trafil. A Vlado je napríklad taký človek, že on nevie odhadnúť hit tiež. On vždy povie tú najhoršiu pesničku z albumu, ktorú si myslí, že toto bude hit. A vtedy už vie, že to asi nebude hit. Že on nám vyberá single. On nám nevyberá single. Počúvate, začali ste skladbu, ktorá sa volala Labyrinth a toto bola pesnička, ktorá mala byť aj na turné v úvode. Grandiózny úvod. Ja mám teraz zimový. Akože... Pre mňa zvukovo, samozrejme stále charakteristický Peter Bič projekt, ale ten zvuk, kde si evokuje, čo si pre mňa medzi možno až Pink Floydom a Dire Straits. Wow. Veľmi dobrý zvuk. Sme radi, že to aj tak cítiš, pretože naozaj ten úvod sa snažíme, aby to bolo tak aj odkaz týmto kapelám z tých rokov. Takže áno, je to tam, že začíname koncert a presne tá atmosféra sa hodí do toho. Počúvaj, vieš, čo je na tom najlepšie? Že tu v podstate sme na takej chodbovici, lebo už ste dlho nehrali, nie? Takéto študentskú akciu. Tak je to štúdio, odkiaľ bežne vysielame vo Fan Rádiu. A tá atmosféra z toho labyrintu prešla, čiže to je super, tá pesnička je univerzálna. Perfektné. Bajko už otvára ovocné víno, nebojte sa. To sa teším, konečne sme doma. Ideme ďalej, OK. Ideme ďalej. Toto je Fan Rádio, ktoré ponúka vianočný koncert, toto je prvý z troch koncertov, Fan Life, dnes Peter Bič projekt a vy pokračujete ďalej. Užite si to. Vítajte u nás. Je to vianočný koncert a preto si dáme takú letnú pieseň, ktorá sa volá Láva, pretože bol to tiež jeden zo singlov z albumu Labyrinth a my ho máme veľmi radi. Takže vianočný, teraz taký akože vianočno-letný hit. Ideme. Dáme to? Ja si to pamätám. Ja musím ešte jednu vec povedať, že tým, že sme dlho nehrali, tak sme radi, že ste nás pozvali a sa tešíme z toho, že môžeme hrať. Ale možno to bude aj úplne ináč na to koncert. Podľa dobe sme naozaj spolu a hráme, tak sa tešíme z toho.
Ej, poďme na to. Je, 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 je. Trošku ešte husličky poprosím pridať. Sme ready. Ďalšia vec sa volá Primášovo srdce. Spúzdra svoj svet vyloží, s láskou vždy k smedným ústam strún sláčik priloží. Noc čo noc piesne hrá a vždy dá na dlaň všetko, čo v sebe má. Si náš, kým nám hráš, koľkokrát si
ideme všetci hneď a zaraz. Hraj, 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 primáš, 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 hraj. Kýmáš, kýmáš, rozdávaj. Ahoj, slučo v tele te, čo tak páli, čo nás je. Hraj, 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 primáš, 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 náš. Si náš, si náš, kým nám hráš. Koľkokrát si tu už stál. Krajší dar. Tak ideme na to. Šťastie. Keď sa rúti na teba z neba kométa, ty sa zohneš po niečo a tesne minie ťa. Ty predsa máš šťastie vždy, keď sa zmení sladký med na ten najtlčí je. Ty predsa máš to šťastie vždy, keď sa premenia dny na tie, na tie, na tie, na tie, na tie najhoršie sny. Keď je jama pred tebou a na dne jamy ješ, ty jej nevieš, ako ju slepo obídeš. Ty predsa máš šťastie vždy, keď sa zmení sladký med na ten najkrupší je dva poradno. Ty predsa máš to šťastie vždy, keď sa premenia dny na tie, na tie, na tie, na tie, na tie najhoršie sny. Yeah.
Ja si to užili, musím povedať, dúfam, že aj naši poslucháči, respektíve diváci, ale musím povedať z pozorovania skupiny Peter Beach Project, že aj vy ste si to užili. Teda sú to úplne Vianoce, teda v tomto prípade aj naozaj, aj obrazne. Áno, áno, veľmi sa tešíme aj z tejto atmosféry, čo je tu, že tu vytvárate takú super náladu. Je nás málo, ale sme útoční. Je nás málo, ale ste útoční, presne. Málo, ale pajedných. A to ešte máme nachystané texty ako ešte, keď budete končiť. A posledná pesnička je rátaná ako prídavok. S tým sme nerátali. Počo, ako sa vám hrá? Lebo hovorili ste aj v predchádzajúcom vstupe, sme to tak mali, že ste dlho nehrali, chceli ste ísť na turné nebolo. Po akej dlhej dobe hráte spolu a hráte takto, že povedzme, že koncert? Tak ako hovoríš, tak sa nám aj hrá. Nie, hrá sa nám veľmi dobre, pretože tá chuť je stále a musím povedať, že ja už som bol doma zúfalý, že čo budeme robiť a kedy si naozaj zahráme, takže sme sa stretli asi pred týždňom v skúšobni a bolo to fantastické, že mal som pocit, ako keby tá kapela sa znovu zrodila. Aha. Aj keď to tu nie je asi počuť. Ste sa zoznámili? Sme sa zoznámili. Ošahali ste sa, Seru! Seru, počkaj, nehovor, ty si Tinka. Áno. Ja asi takto nejako to bolo. Veľmi podobne. Takže mám pravdu, tým, čím som začal vlastne, môžeme pokračovať, že máte Vianoce. Máme Vianoce. No, aj tým, že hráte koncert vlastne, lebo to je pre mnohé kapely silný pocit. Veľmi dlho sme nehrali, čiže sme veľmi radi, že tu môžeme byť a zahrať si konečne koncert. Tu v chráme Fan Rádia. No, zvuk na to máš. Pekný zvuk. Ja viem, že ste tu prišli. Ja, toto sú vianočné fanlifey, hej, akože tri koncerty. A nechceli sme to mať celé zasolené od sobíkov, solí, všetky kryštáliky, čo sú, lebo aj IMT Smile a Hex a Peter Beach Project, to sú tri kapely, ktoré sa predstavia v tomto miniseriáli, ale chceli sme sa spýtať aj na Vianoce. Hra, keď bolo, akože, berieme to tak, že pred našim letopočtom a po Kristovi sa to delí, nie? Áno. A Vianoce, nevianoce. Vy ste ktorá časť, že máte Vianoce, že kedykoľvek v roku by ste mohli mať Vianoce, alebo 3 dní a stačí? U mňa 3 dní stačí, pretože ja sa celý rok teším na tie Vianoce, keď prídu a sú naozaj krátke, výstižné a veľmi príjemné a výdatné. A zakončené pankreolanom. Čiernym mohlým a podobnými lahôdkami. Ten pocit, keď si všetci zadneme za jeden stôl a dáme si potom pankreolan. Áno, áno, áno. Počúvajte, sledujete aj vianočné rozprávky? Má to pre vás taký nejaký, akože má to pre vás energiu? Alebo už ich máte takto nad hlavu? Pre mňa osobne to má energiu, keď je to tak tesne okolo Vianoc. Ja napríklad, keď už teraz túto dobu už to začína také všetky tie vianočné rozprávky a reklamy a pesničky sa začínajú púšťať. Že to je veľa, hej, na teba takto? Na mňa už je to veľa a nemá to v tú dobu to čaro. Ale tesne pred Vianocami alebo na Štedrý deň si veľmi rada pustím Popolušku a podobné princezné. Veľmi som rád, že hovoríš Popolušku, lebo ja som celý čas, celé detstvo a po detstve tesne pozeral tú Popolušku, som nič nevidel a potom to zdigitalizovali a ja som konečne, ako hovoríme my, v Michigane prepatrel, že to má farby, to je normálne zdigitalizované, úplne iný zážitok, hovorím, to je pekná rozprávka, asi som mal zlú telku. Počúvaj, Šafráková tam hrá, nie? A Juraško. Pardon, Jurašek. My sa tešíme z toho, že ste súčasťou týchto fanlifeov, fanrádiovských, vianočných. A trošku sa chceme ospravedlniť, že už keď sa rozbehnete po tretej pesničky, prídeme my, ručná,
Nám to veľmi pomáha, pretože nesme až v takej kondícii, vieš. Počkaj, ale tak mi nehovor, že ty zvládaš tri pódia, čo chceš, tu máš len jedno. Áno, ja hovorím tak za všetkých. No, pre tých, ktorí netušia, že, čo tým junior vlastne myslel, existuje taký projekt televízny, ktorý sa volá Tri pódia. Musím povedať, že veľmi vydarený, dobre sa na to pozerá. Peter, už ste točili druhú sériu? Točili sme druhú sériu a som veľmi rád, že aj v tomto období ťažkom prišli tí muzikanti a chceli prísť a strašne sa tešili. Počkaj, oni práve v tomto období prišli veľmi radi, nie? Čo? Že to hovoríme aj my, že sme veľmi radi, že ste prišli. Marca zažartoval, že boli veľmi radi, vieš, lebo vyvážať sa MHDčkou to už je veľa. Presne, tohto roku naozaj to funguje, to veľmi radi. Čudný rok, nech skončí, nech sú Vianoce a poďme hrať. Dobre, len je tu taká obava, že keď bude 31.12.2020, tak zrazu ti naskočí, že 1.13.2020. Toto sa bojíme, že aké to bude. OK, poďme hrať. Svätá noc, všetko spí, všetko sní, sám len svätý bdie dôverný pán, stráži dieťatko nebeský.
osud môj. A zmeň osud môj. Oh, oh. Čierne s bielým spoj. Oh, oh. Stoj. Čierne s bielým spoj. Čierne s bielým spoj. Sme osud môj. Ďakujeme krásne. Ale skôr ako stoj by sa to mohlo pohnúť, si myslím. ideme ďalej a dáme si... Go! No, takže... Solo na trúbke príde. Tadá! Už prišlo. Nevždy to vyjde, ale tak to je aj život niekedy, no. Ja musím povedať, že Vicky začala len tento rok, vlastne minulý rok. Akože, minulý. Čiže 3/4 roka hrá na trúbke a veľmi ju chvália ľudia, ktorí ju počujú hrať na koncertoch, ktoré sme nemali. Takže no. Samozrejme, môžete zatlieskať, keď zahra dobre. Keď nie, tak vás nebudeme počuť. Takže ideme na to. Ono nie vždy to totiž vyjde, ale však to je jedno. Kde si? Tu si. Čo skoro pod modrou oblohou
Bolo to fantastické, ďakujeme veľmi pekne. Bravo, bravo. Ďakujeme krásne. A viete, u nás sa hovorí, že skupina, ktorá nemá Zdena z Popradu, nie je naozajstnou skupinou. A vy viete, že už ste sa dostali s touto pesničkou, áno? Tušíte? Ne, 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 ne. Čo skoro zvracať bude Orol. OK, toľko fantastický vianočný koncert. Hovoríme o atmosfére, ktorá tu panovala a sme si istí, že už vizuálne alebo len audio sa k vám dostala takisto. My sme veľmi radi, že nás sledujete aj na YouTube. Máme taký pocit youtuberov teraz, brácho, že sme tam. Čaute, čau, začíname. O chvíľu unboxing. Je to tak a my začíname práve takýmto veľkým koncertom Peter Bič Projekt. V rámci série vianočných koncertov vo Fan Rádiu dnes sme začali. Budú tri, teda jeden už máme takmer za sebou. Vy, ktorí nás sledujete a počúvate, môžete teraz povedať ešte, lebo viete, čo vybavili sme prívidavok. Viete, čo je výhoda? Že si to potom celé môžete pozrieť ešte raz. Začíname naozaj grandiózne, fantastickou atmosférou a skvelou slovenskou skupinou, ktorej ďakujeme za návštevu. Peter Bič Projekt! Šťastné a veselé! Ďakujeme krásne. My sa rozlúčime s piesňou, skúšame sa nájsť a ja verím, že sa budúci rok skúsime všetci nájsť nielen tak v živote, ale aj na koncertoch a že si to spolu budeme užívať a všetko bude tak, ako má byť. Takže tešíme sa na vás a krásne, šťastné a veselé Vianoce vám prajeme. Skúšame sa nájsť nemý slova, dotyk sa dotykom niekam schoval. Skúšame sa nájsť, denník už nič nehľadá, tam, kde sa vždy rozum citom vzdá. Skúšame sa nájsť trechy vôňa, čo tu raz ostanú, možno po nás. Možno ma chceš nájsť, ako ja nájsť teba chcem, dýchať spolu nekonečný sen. Poďme snívať zas a stále, až kým ráno nerozdelí nás. Na, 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 až kým ráno nerozdelí nás. Pa, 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 pa
Ďakujem krásne. Ahoj, ďakujem Fan Rádiu, že sme tu mohli hrať Vianoce. Fan Rádio.